LPS obchod. Dúfam, že takto príde. Dobrý deň. Dobrý. Počkaj, túto ruku daj. Dobrý. No, ukážem vám toto, hej, čo tu máme. Poďte si zobrať košík. Ďakujem. No, tu máme hrebeň, tu máme tašky dve, tu máme hračky pre deti, tu máme veci na hlavu, No ja som mala... tu máme oblečenie, čiapky, tu máme jedla, Toto pitie. berem a ešte si zoberiem jednu hračku. No, toto nepridávame, toto je kasa. No, hračku si zoberte. A moju čiapku na spanie musím si zobrať. Dobre. A ešte takú taštičku by ste chceli? Áno, takú maličku. Dobre, tak si tu dám. Tu a ja vám to vypočítam. A ešte toto. Môžem si požičať váš košík? Nie. Neviem, Tak to máte a choďte domov. Ahoj. Ahoj. No, dúfam, že príde ďalší zákazník. Maduli, prsten, tu bol taký prsten, nevideli ste, no? Mama, kde naštíva klam? Dobrý deň. Tu bolo, hádže. My by sme chceli takú vodičku rýchlo, na rýchlo. Tu je. Áno, dobre. A vy zoberte si košík, áno? Áno, musíme kupovať veľa vecí, lebo ja mám teraz narodeniny. Ja si zoberiem tú vodičku. Tak poďte rýchlo ku kasi a ja vám to vypočítam. A Áno. ja potrebujem takú pálenku. Euro 10. Pálenku. Dobre. Dobre, to máte. Ja, kde je pálenka? Dobre. No, ukážem vám. No, tu je konečne tá pálenka. Dobre. No tu, viete, vy ste tu už boli pred týždňom, no tak môžete si vybrať, čo by ste chceli. Áno, lebo to chceme a toto bude pre moju mamu oblečenia mobolok na tú Dobre. krásnu. Dobre, to bolo všetko. Takže ja vám to vypočítam. 11 eur. Dovidenia. Takže ak sa vám video páčilo, ďakujem pekne, ahojte.